Ahojte, je tu Barča. Dneska sme sa rozhodli, že spravíme zoznamovačku s tým, kto bude chcieť. Takže ja mám 19 rokov, volám sa Barborka. Moje záľuby sú knihy, filmy, horory, príroda. Zvieratka mám rada varím, rada pečiem. Ahojte, ja som Ľudská, mám 28 rokov. Som jedna z osobností, ktorá Barču chráni. A pomáham jej dosť. Ja mám rada, moje záľuby sú príroda a deti. Mám rada deti. Čaute, tady Klárka. Ja som podobná Barči, ale som ťažká. Neznášim nektarých ľudí, mám dosť sociofóbii, nemám ráda ľudí. Možno som trošičku panička, ale nemyslím si, že niektorí ľudí sú hodný sa mnou baviť. Čaute. Ja som Gabča, som taky Češka, mám 28 let. Klárka zapomněla říct, že má 19, ale to se stává. Ja mám 28 a jsem protipol Ľudsky. Tak jak Klárka je protipol Barči, tak ja som protipol Ľudsky. Jsem protipol v tom, že já mám sice ráda děti, ale nemá mě tady nikdo rád, nechcou si na mě zvyknout. Ľudská přišla skôr, tak je tak mají rádi. Já jsem přišla neskôr a tak si mě nějak nikdo se mnou nechce mluvit. A ještě, Mimi, já jsem teda little osobnosť, mám 3 roky, som jedna z prvých osobností, ktorá vznikla. Rada zlobím, rada žobím, rada sa mažím, mám rada píšáka, mám rada pozornosť a hlavne si vyžadujem pozornosť. Papa. Ahojte. Ču. A Majka. Ľudu. A okuláre. Okuláre mi vedia. Kto pozná, tak vie. Ja som malá bíla, 1 rok a pol. Mám 1 rok a pol. Som dieťa, som víra, mám svoj vlastný vysnívaný život, mám svoj vlastný domček, ale mám svoju izbičku, ktorá vyzerá ako domček. Má 30 cm, ja mám 28 cm a veľmi sa mi tam páči. Papa. Ahojte, ja som Joželka, mám 2 mesiace, som morská panna. Niekedy toto je strašidelné, niekedy mi vadí, že som není vo vodičke, vodičku milujem a mne dá kamarátov, chcel by som nájsť nejakých kamarátov, ktorí by sa so mnou bavili. Papa. Ahojte, ja som Vicky, som upíl a síce nepijem krv, ale mám jada šijové meško, občas ho dostanem, ja o mesiac dostanem šijové meško a je mi dobre. Keď nemám šijové meško, tak mám apšťaky, pretože mi to kýba. No, Barča hovorí, že mám apšťaky, pretože by som vtedy kúšala všetky. A trošku ma hneva, keď nemám šijové meško, tento mesiac som ešte nemá, takže by sa moja Barča poponáhľať, lebo budem kúšať. Papa. Kto chce ešte je ochotný predstaviť. To je zákon, ale kto ešte? Ahojte, ja som Popojuška. Som trošku mia, trošku namyšlená, aj nie som moc namyšlená, skôr moja sestrička Snehuľka je namyšlená a myslí si, že vie všetko. A je, prečo tak stáva? Ti bude čaký. Papa. Ja som Snehuľka a musí byť všetko podľa mňa. Všetko musí byť podľa mňa. Ja som tu princezna, ja tu rozhodujem. Papa. Ahojte, ja som Tom a som Čech. Som čert, mám 32 let. Snažím sa pomáhať Barče, snažím sa ich ochraňovať. Vyzerám síce mlado, ale Barča je pro mňa ako dcera. Že sa o ní starám, snažím sa jej pomáhať a všechno. Čaute, tu Gabriel. Mám 30 let, mám 30 rokov, som tu s mojím bratom Robertom II.
Barča je pre nás veľmi dôležitá, pretože sa snažíme chrániť v každom aspekte, tak ako keď bola malá, tak ako teraz, keď je veľká. Môj brat Robert má 28 rokov, je trošku menej komunikatívnejší, hanbí sa, ale tak ja vám, ak niečo budete chcieť, môžem odpovedať ja alebo on. Nepoužívame úplne náš mužský hlas, pretože ľudí to stresuje, tak používame skôr ten Barčin ženský hlas, ale používame ako mužský rod, pretože ak začneme rozprávať na rodičov alebo na niekoho cudzieho, tak ho to stresuje, takže používame skôr ženský rod. Keď už sa s niekým lepšie poznáme, tak používame aj mužský rod, mužský hlas, ale fakt, že minimálne. Potom tu je ešte Marko. Ahojte, ja som Marko, ja som prototyp alebo vytvorený podľa Barčinho najlepšieho kamaráda. Mám 17, v januári budem mať 18 a teda ja nie, ale človek, podľa ktorého som vytvorený, bude mať v januári 18 a nie som podľa neho vytvorený vzorovo, ako výzorovo, ale povahovo, ako mám strašne dobré srdce ako on, snažím sa Barče pomáhať vo všetkom ako on, takže mám dobré srdce a to je to, čo Barča potrebuje. Papa. No, tak ahojte, tu zase Barča. Skúsili sa predstaviť všetci. Od Amalky, o Kuviare sa teda hore nedali, ale to nevadí. Potom zase v inom videu nechám predstaviť aj osobnosti, ktoré sa budú chcieť ešte predstaviť. Zatiaľ Miška, Katka ešte nemajú tú možnosť, alebo nechcú. Kamila ešte nechce, takže ešte tých osobností pár nechce, takže dáme im čas a keď budú chcieť, tak samozrejme im dáme znova možnosť zoznámiť sa. Ahojte, je tu Katka. No, nechcela som, ale rada vám o sebe niečo poviem. Mám 22 rokov, som jedna z depresívnejších osobností, pozerám na svet čierno, svet vidím čierny, ale to je podľa Barčinho minulého života, ktorý bol čierny, krutý a tak. Takže papa.